Čau, ja ťa vítam u nového videa. Práve sme dorazili do Mediny, nachádzame sa práve pred druhou najväčšou mešitou na svete. Je to druhá najposvetnejšia mešita islámu a vstup do tejto mešity je prísne zakázaný. Za vstup do tejto mešity, ktorá sa nachádza hneď tu, nám hrozí deportácia z krajiny a doživotný zákaz, čo som čítal na internete, čiže dovnútra sa nemôžeme dostať, čiže môžeme to vidieť iba tady zvonku. Už aj na tomto mieste by sme nemali byť, ale už to je trošku umiernejšie ako to bývalo, tie pravidlá tu na. A zabudol som dodať, že tieto pravidlá platia len, ak sme iného vierovyznania ako moslimovia. Išli sme sem 4 hodiny a ako sa nachádza z druhej strany asi 50 až 100 km od Jeddahu, od Jiddy Mekka, tak z druhej strany asi 4,5 hodiny sme išli autobusom z Jeddahu sem. Mekka aj Medina sú také hlavné mesta, kde každý jeden moslim musí aspoň raz za život ísť. Je to ich sen, aby sa sem každý jeden dostal a minimálne raz si pozrel tieto dve mešity, tieto dve mesta. Takto v mešite sa nachádzajú všade takéto dážniky, ktoré sa rozprestierajú a táto mešita má kapacitu až 1 milión ľudí, ktorí sa modlia. Keďže Saudská sa otvárala len pred pár rokmi, asi 2-3 roky otvorená, počas covidu ešte sa to predlžilo, čiže všetky informácie na internete sú staré a všade je písané, že sa sem nedá dostať, ale sem sa dostať dá, len dovnútra sa nedá dostať, tam neodporúčam určite nikomu ísť, ale sem sa dá dostať, respektíve dá sa dovnútra dostať, len sú tam kontroly a kontrolujú, odkiaľ sme a či sme muslimského vierovyznania a keď nie sme, tak vás deportujú. Neviem ale ako to je naozaj s tou prísnosťou toho vstupu, ale všade aj na vízach sme potvrdzovali, že do tohto mesta nevkročíme, že nevkročíme vôbec do Mediny a nie je tam rozpísané, že iba do tej mešity, ale čisto do Mediny. Čiže vo vízach zakazujú vstup aj do Mediny. Tu v Medine budeme 2 dní, zajtra sme mali si požičať auto, lenže auta zrazu nie sú. Si už všetky vypravené, nenapadlo nás objednať si ho skorej, že budú na letisku, lebo ich bolo včera ešte veľa. Lenže dnes sa už nedá objednať, aj keď tie auta majú, len nedá sa objednať z Europcar. A zajtra až o druhej, čo už je dosť neskoro, keďže zajtra sme chceli ísť do Aluli, ktoré je asi 400-500 km ďaleko, že pamätám ráno, niekedy okolo 5 a večer sa v noci sa vrátime. Ale zatiaľ nie sú žiadne auta, čiže ideme niečo zistiť, ako si objednáme auto, skáde objednáme auto a snáď sa bude dať. Tu je asi jeden nejakých hlavnejších vchodov, tu je hrozne veľa ľudí. Páči sa ti mešita? Super. Ale škoda, tady môžeme ísť, bo máte sere. Na internete je písané veľa príbehov, kde ľudia písali o tom, že ich sem nepustili, alebo sa ich pýtali, odkiaľ sú, ako sú vierovýznania, keď neboli veriaci, ich veriaci, tak ich posielali preč a že boli hnusní na nich, že sú tu divné pohľady na ľudí a podobne, čo je tu asi trocha viacej ako všade inde, ale už sú asi viacej zvyknutí na turistov, keďže je tu čím ďalej, tým viacej a viacej. Takto vyzerajú tie dážniky a takto vyzerajú, keď sa schovajú. Z začiatku sme si pozreli na YouTube, ako to tu vyzerá. Na YouTube nám vyskočilo, že je tu táto mešita. Ja som o tom vedel, že tu je, ale nás to zaujalo hlavne toto, že poďme pozerať tú mešitu. Na YouTube bolo video jedno, kde jeden chalan bol dnu, jeden YouTuber. A mysleli sme si, že môžeme ísť taktiež dnu, lenže potom po viac, keď sme si to pozerali, keď sme si to už buknuli všetko, aj auto sme si teda nebukli, to sme plánovali. Hotel sme si buknuli, letenky máme odtiaľto späť do Riadu, lenže sme si potom pozerali, že chalan prekonvertoval na islám, čiže kvôli tomu sa dostal dnu, ale dá sa to vidieť aj zvonku, je tu všetko vidno, ako by sme boli vlastne dnu a to rešpektujeme a dnu by sme tak či tak nešli do tej mešity, len na to nádvorie tam, keďže je to tam úplne nádherné a aspoň fotku by sa tam hodilo, ale nejdeme dnu a ideme si pozrieť iné mešity, ideme si pozrieť celé mesto a ideme ďalej. Tak zaujímalo by ma, ako to vyzerá dnu, keďže vraj má to kapacitu 1 milión ľudí. A až 1 milión ľudí sa dokáže naraz modliť v tejto mešite, čo je hrozne moc.
A je to teda druhá najväčšia mešita, najväčšia je v Mekke. Táto má kapacitu 2,5-krát menšiu, tam je okolo 2,5 milióna. Tu za plotom v areáli mešity sa nachádza takýto cintorín, je to najstarší cintorín v Medine. A sú tam pochovaní rodina a známi proroka Mohameda. Asi mal veľkú rodinu a známych, keďže tých hrobov sú tam tisíce. Čo teraz? Jediná možná cesta, kde sa dá prejsť, všetko je tu uzavreté, všade nám ukazuje, že sa nedá vôbec prejsť. Je tu rozostavané asi kilometer, toto tu má. Je tu ukázaná cesta, milión cest, len všetky sú zavreté. Toto je jedna jediná a je to tak 20 cm vody. Počkaj, my v nej stojíme? To sa rozšíri, zrazu sa to rozšírilo a sme stojíme aj v nej. Tu keď spadnem, tak bude dobré. Ale dobre ti to ide. Takže takto vyzerá väčšina cestu na úzke malé uličky, zatopené, špinavé, bordel, smrad. Sme to ešte preskakovali cesty, aby sme sa dostali sem do nejakého staveniska, že vraj tu ukazovalo, že je hotel na tomto mieste. Ale hotel máme až tu, úplne zasa na druhej strane cesty. Asi sa musíme tam preskakovať po ceste, lebo tu nie sú žiadne chodníky, nič. Aj za toto je obrovské stavenisko. Tu je to stále ešte zaplavené v Medine. Myslel som si, že to len v Džedahu tak pršalo tak hrozne, ale aj celá Medina je pod vodou. A ak nevieš, prečo je všade voda, prečo všade je zaplavené, tak si pozri minulé video. Myslím, že dve videá dozadu, ako sme boli v Džedahu a bolo všetko zaplavené. Uviazli sme 4 hodiny na druhom konci mesta a nedal sa vôbec ísť ani na náš hotel. Toto je asi ten najdivnejší fast food, boli sme si za fast food Al-Baik. Objednali sme si dve menučka a dabili nám to normálne do 4 sáčkov. 4 sáčkov, toľko zbytočných plastov. A v tej reštike sme boli asi 3 čtvrte hodinu, keď sme čakali na tento fast food. Boli sme tam asi 20 minút v rade na jedlo, asi 15-20 minút a potom sme 20 minút čakali, keď ho vydajú. Každý sa tam predbieha, ľudia tam dávajú lístky, nemá to žiadny systém, všetci sa tam tlačia, cpú. Ale vždy som si chcel skúsiť túto reštauráciu. Strašne tu svieti, keďže máme, už sme na hoteli, taký to je výhľad. Takýto tu máme výhľad, akurát to není strana na mešitu. A k tomu fast foodu všetci sa tam tlačia, je tam hrozne veľa ľudí tam sa tam háda, nadáva si medzi sebou, aby sa tam predbehli a je to fakt hrozné. Vždy som si tento fast food chcel vyskúšať, keďže je to nejaký lacný indický fast food, nevedel som ako to funguje. Ale v Dubaji vždy tam stojí 50 ľudí v rade, aj som to na jednom videu mal, aj to hodím sem. Vždy 50 ľudí čaká v rade, aj tu na v Saudskej vždy, je tu veľa tých pobočiek, je tu hrozne veľa a hrozne veľa ľudí je v rade vždy. Ešte to jem vyskúšať, takže uvidím, ako to chutí. Mám tu 10 nugetek, s ktorými boli hranolky, k tomu mám ešte navyše hranolky. A nejaký burger, omáčky, k tomu je ešte aj toto, k tým nuggetkám. Toto stojí 7,50. Ja som fakt vedel, jak to chceš jesť. Pozreli sme všetky autopožičovne, ktoré tu sú, žiadne nemajú žiadne auta. Písali nám ešte z Europcar, že máme sa zastaviť na letisku. Máme si pozrieť, či nemajú na mieste nejaké auta, ale že cez internet nám nevedia povedať, či majú alebo nemajú, alebo máme zavolať. Máme saudské čísla, máme saudské SIM karty, máme tam 500 minút volania, lenže nám nejde volať, čiže nemáme tam ako zavolať, čiže sme museli dojsť sem priamo. Už sa nachádzame na letisku, ideme sa na to pozrieť. Tu sa nachádza pred terminálom nejaká mešita. A takéto pekné letisko. Ja som najkrajší. Si šťastný, že budeš jazdiť? Som zvedavý fakt, jak budeme tady šoferovať, keďže tie cesty sú niektoré stále zaplavené, je tu všetko je to poprerábané, mapy ukazujú úplne zle, mapy nás dovedú úplne kam inám, tam je tá cesta zavrená, alebo tam vôbec neexistuje taká cesta. Zrazu na mapách ukazuje, že prechádzame po ceste, ale ideme cez nejaký dom a úplne odveci cesty sú tu, úplne odveci všetko na tých cestách. Tri pruhy sú, ide tam 5 aut, čiže som zvedavý, ako to bude vyzerať, ale je to tu určite lepšie, ako to bolo v Riade.
prvá mešitka. Nachádzame sa pred prvou mešitou na svete, je to mešita Kuba. Túto mešitu začal základy stával prorok Mohamed a je úplne prvou mešitou na svete. Táto mešita bola menšia, mala iba jednu väžu podľa internetu, čo som našiel, a bola rozšírená, keď sa začala Medina rozširovať, začalo sem chodiť viacej ľudí, viacej návštevníkov, putníkov a začali to mešitu rozširovať, čiže už je teraz je väčšia, bola menšia, bola tam iba jedna väža a táto mešita bola postavená v roku 622. Ešte za to auto včera, išli sme si to povičovať to auto, odkazali nám na internete, že sa máme zájsť priamo na pobočku na letisko. Čiže sme šli na letisko, bolo to asi pol hodina taxikom. Došli sme na letisko, zisťovali sme si o tých autách, žiadna autopovičovňa nemala žiadne auta, jedna mala. A povedali nám, že potrebujeme na to kreditku, lenže my kreditku nemáme, že nedalo sa platiť debetnou alebo hotovosťou, čiže nám auto nepožičali. Čiže nemáme auto a do Haluli sa bohužiaľ nedostaneme, čo bol náš taký hlavný bod, ktorý chceme tu na v Saudskej navštíviť. Čiže škoda, takže dnes sa ešte prechádzame po Medine, zajtra odletáme späť do Riadu, do hlavného mesta. Je to nejaký dvojhodinový let, čiže zajtra ešte strávime jednu noc v Riade, v hlavnom meste a potom sa už presúvame späť na Slovensko. A ako sme šli z letiska, tak sme si sadli do taxíku, tam nás zobral taxikár, bol vysviatý, pýtal sa nás, odkiaľ sme, či sme z Turecka, my že nie sme z Turecka, sme zo Slovenska a či sme muslimovia. A ja, že nie sme muslimovia a hneď že, a spravil taký zvuk, že a bol ticho celý čas, úplne bol sklamaný z toho, že nie sme muslimovia a že sme tu vlastne. Čiže treba si na to zvyknúť, ak dojete vôbec sem, môžete sem ísť, ale je to tak, ako je. Je začiatok januára a teplota je okolo 20 stupňov, lenže pocitovo tu je asi 30. A je tu fakt horúco, keďže musíte tu byť v dlhých nohaviciach. Zahalené ramena, to je asi jasné v týchto krajinách. Pre toto mešitou stávajú nejaké zaujímavé food courty, to je to celé farebné. A všade sú nejaké jedlá, teraz to iba stávajú. A ideme sa nájsť. Inak vedie tu takáto cesta až od tej mešity, už to je asi nejaký kilometer a pol. A vedie to vlastne tá cesta k tej hlavnej mešite, tej druhej najposlednejšej mešite na svete. A tu je už napísané, že je to ešte stále 2,2 km. Inak toto, kadiaľ ľudia chodia dozadu, je tá 3,5 kilometrová cesta približne. Na začiatku bola myslím, že 3,5 kilometra sa nachádza táto druhá mešita, budeme sa ešte po ceste nájsť. A už sa nachádzame pri druhej najsvetejšej mešite. Je tu hrozne veľa ľudí, lebo akurát bolo modlenie. V islame sa modlia 5 krát za deň pri svítaní, do poludia, popoludní, potom keď sa zotmie a v noci. Teraz sa zotmelo, okolo 6 sa zotmieva, je teraz asi okolo 6:30 a všetci odtiaľ vychádzajú. Sme nevedeli, že bola to ich modlenie a sme prechádzali a bolo hrozne veľa ľudí zrazu vedľa nás. A stále vychádzajú. V tejto zelenej kopuli je pochovaný prorok Mohamed, ktorý založil a zjednotil islám.